starosta obce a poprial nám veľa úspechov v novom školskom roku. Ako druhý vystúpil riaditeľ školy Ivan Račkovský, ktorý slávnostne otvoril nový školský rok 2012-2013. Na 21. septembra sa v Trebišove v popoludňajších hodinách stala vážna dopravná nehoda, kde došlo ku kolízii auta a chodca. Bohužiaľ, tým chodcom bol náš učiteľ, ktorý utrpel vážne zranenia dolných končatín. My, žiaci 9. ročníka, mu prajeme skoré uzdravenie. Dňa 13. septembra sa uskutočnil štrajk budúcich učiteľov, z ktorého máme aj obrazový záznam. Chválime, že konečne sa zmenil výzor našej školy k lepšiemu. Za mnou na obrazovke vidíte, ako vyzerala predtým a teraz. Nasleduje rubrika Kritizujeme. Začneme netradične hádankou. Viete, čo v 7. a majú a 9. na to marne čakajú? Samozrejme, je to dataprojektor. Na našej škole sa začala aj krúžková činnosť. Žiaci si môžu vybrať spomedzi 20 krúžkov, ktoré začali fungovať na našej škole. Náš spravodajca Adam sa opýtal žiakov, aké krúžky si vybrali. Timea, povedz mi, aký krúžok si vybrala? Ja som si vybrala malú parchovianku. Prečo malú parchovianku? Parchovianku som si vybrala preto, lebo si ctím kultúru a tradície. Chcem pokračovať v tom, čo ma baví. Jozef, tak povedz mi, aký krúžok si vybrala? Vybrala som si krúžok Varíme, pečieme s radosťou. Prečo tento krúžok? Vybrala som si tento krúžok preto, aby som sa naučila variť a piecť nejaké nové recepty a aby bol frajer so mnou spokojný. Nakoniec sa spýtame Ivana, aký navštívuješ krúžok? Navštívujem volejbalový krúžok. Prečo volejbalový? Lebo obľúbujem šport a je to veľmi dobrý kolektív. Nasleduje rubrika Šport. V sobotu 8. septembra naši žiaci doslova rozdrbili futbalové družstvo Slivníka 12-1, z ktorého máme pripravený obrazový materiál. Ako dáme? Je to kvalita. Jaký pojete výsledok dneska, hoši? 1-0. Ale pre koho? Pre našich? Jak by nevybehli na tribúnu, už mu dá fanúšok. Hej. Premo, to 3-1. Pohatuje Labanži. Prosím do Bransky. A vyskúšaj! Čau, kto tam? Kto tam? Náš vyslaný redaktor Maroš nám pripravil rozhovor s najlepším hráčom na ihrisku Paľom. Mikrofónom som si pozval najlepšieho hráča, Páľa Kunfu. Dobrý deň. Ako hodnotíš tento zápas? Že super padal z kategórie slabších, všetci od nás očakávali povinné víťazstvo. Preto sme supera rozvalcovali 12-1. Naši hokejisti odohrali tiež 8. septembra vo večerných hodinách prvý tohtoročný duel proti HC Sobrance. Nedali šancu svojmu súperovi a vyhrali 4-0. V športe budeme pravidelne uverejňovať aj úspechy našej školy. Tak napríklad Zuzana Trlová-Žnička 8. ročníka v skoku z miesta vytvorila rekord školy 197 cm. Barbora Popaďaková preskočila 204 krát cez švihadlo.